by znamenalo znovu zavedenie bankového odvodu a prečo je tak škodlivý? Máme schválený rozpočet s historicky najväčším deficitom a brilantné nápady na všemožné dávky sa zdajú byť bezodné. Pri takomto divokom love na voliča už ale aj poslanci tušia, že na ich financovanie bude treba viac zdrojov. Po alkohole sa ako najlepší cieľ ukazujú banky a regulované odvetvia. Ten bankový odvod oslabí banky a postavenie alebo silu bank a pochopiteľne konečným placom dane je vždycky spotrebiteľ. Radovan Ďurana v aktuálnom dieli o bankovom odvode a ak by bol schválený, jeho dôsledkoch. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Ahoj Radkys, dobré ráno. Ahoj Inka. Vítaj v novom dieli. No, dnes tu máme takú komplexnejšiu tému. Tak nie len, že máme schválený rozpočet s historicky úplne najvyšším deficitom, 8 miliard eur, ale ešte stále sa objavujú v parlamente jeden takzvaný atomový návrh za druhým, ako už sa stalo takým bežným pomenovaním u nás. Jeden balíček, ďalší balíček, obrovské peniaze, obedy zadarmo, teraz... Volebné odmeny, jedna, no tak chvála Bohu, toto ani komentovať nebudeme. Ale áno, jednoducho tých rozhadzovačiek je neuveriteľne veľa. No a samozrejme vláda napriek tomu, že by najradšej rozhadzovala a z toho mala priazeň, tak ona aj tak musí myslieť na to, že tak niekde na to tie peniaze musí vziať. No a odkiaľ, tak najľahší terč sú firmy, banky, no a máme to tu. Takže našimi dvomi dnešnými témami je opäť ohlasovaný bankový odvod a druhou časťou bude daň z nadmerných ziskov a tiež teda nazývaná daň zo slovnaftu. Pozrieme sa na to, prečo funguje toto zjednodušené pomenovanie v tejto téme a takisto na ten bankový odvod. Tu ešte poviem také zaujímavé pomenovanie, windfall tax. Je to teda zhrňujúce pomenovanie, ktoré by mohlo definovať aj jednu tú našu tému, ten bankový odvod a takisto aj tie dane zo slovnaftu, keď to zjednoduším. Nie je to úplne tak, ale to pomenovanie je výborné, lebo krásne vystihuje tú pointu, ako vlastne vznikne takýto návrh, keď s ním politici prichádzajú a na tých našich to úplne platí. Má to byť teda daň, ktorá sa týka špecifického subjektu a má byť dočasná. A tu je ten háčik, preto to úplne neplatí, na to rovno upozorním. Ale ten názov, teda windfall tax, sú to teda peniaze, ako by padali z neba, alebo teda, že ich len tak odkiaľ si doveje vietor. No a takto sa k tomu tá naša vláda stavia. Tebe sa tiež páči ten názov? Tak windfall tax vyjadruje tú predstavu politikov, že oni vedia rozhodnúť, kedy má firma nadmerný zisk a kedy má normálny zisk. Uh-huh. A politici sú presvedčení o tom, že nadmerné zisky by v ekonomike nemali existovať, respektíve mali by existovať, ale patriť by mali vládam. Áno, mali by byť štátne. Uh-huh. Hej. No a my už vieme, že toto je okamžite, že obrovský problém, to je, keď máš, že vo vzťahu red flag, tak tu už akože svieti, že šialene veľa tých červených kontroliek a myslím, že to vníma už aj dosť veľa ľudí, ktorí sa nejak detailne tým témam nevenujú. Opäť odkážem na video o zisku, na ktoré sme odkazovali v predchádzajúcom dieli. Tie videá sú krátke, veľmi stručné a veľmi dobre popisujú pointu. Práve v tomto videu tá otázka zisku, že či môže byť nejaký nadmerný zisk a či je zisk zlý a že je to vlastne úplne naopak. Link opäť pripojíme aj do popisu. No, ale začneme teda tým bankovým odvodom. Je to opäť návrh OĽaNO na opätovné zavedenie tohto bankového odvodu. No a tá vláda už sama hovorí úplne priamo, že z toho zisku chce práve financovať tie novoschválené obedy zadarmo. Úplne bez hanby. Že áno, potrebujeme niekde zohnať peniaze na náš nový výmysel a zdrojom budú banky. Takže jedna vec, že to úplne takto priamo povedia. A druhá vec, že je to teda, keď už, tak je to ale že absolútne neadresné. Tak to sú dve také veci. Poďme sa ale pozrieť teraz trošku do minulosti, že ten bankový odvod tu už vznikol v roku 2012, medzi tým sa zrušil a teraz sa znova zavádza. Že ako to bolo? V skutočnosti jedným z otcov bankového odvodu je Ivan Mikloš. Vážne? Ešte z Radičovej vlády prišiel s takým tvrdením, že
kvôli finančnej kríze v európskej ekonomike Brusel v konečnom dôsledku aj tak zavedie nejaké zdanenie bank, z ktorých bude financovať nejaké zdroje, aby sa riešili bankové krízy. Uh-huh. On to zaviesť nestihol, ale keď padla vláda a nastúpila nová vláda Roberta Fica, tak spolu s Kažmírom po tejto už vypracovanej ponuke okamžite skočili a ten bankový odvod zaviedli. A nebolo to pôvodne formulované ani ako typická daň, pretože to bol odvod na základe vlastníctva nejakých aktív. Tie ekonomické negatívne efekty to malo presne také isté ako daň, len štát ich v podstate nemohol minúť priamo, tie peniaze, pretože oni mali byť použité, ten pôvodný argument bol, pripravme sa na budúcu krízu v bankovom sektore. OK, a tak vtedy by to dávalo zmysel, nie? Či aj tak? Je to problém? No ja si myslím, že je to problém, pretože väčšinu bankových kríz vlastne spúšťajú sami politici, ktorí ovplyvňovaním menovej politiky a politiky nejakého bankovníctva tie banky vlastne vháňajú do tých kríz. Oni tam síce rady skočia, ale ako v princípe to robia sami politici. Takže z tohto pohľadu si myslím, že to, že je lepšie mať dobre nastavenú reguláciu, ako vymýšľať nejaké odvody. Jasne. Ale u nás to jednoducho fungovalo tak, že ono sa to považuje za príjem štátu a tento príjem štátu znižoval deficit, to znamená, že vlády mohli míňať tú sumu, ktorú štát vybral na bankovom odvode. Ten bankový odvod bol pomerne vysoký a ani sa neviazal na zisk, to bolo zaujímavé na tom, ale viazal sa na objem aktív, to znamená, že čím viacej boli banky aktívne, tým viacej platili. Čím viac mali klientov trebárs, hej, že tým majú viacej. OK, rozumiem, že nie ani tak zisk, ale stačí, že mám veľkú sieť svojich zákazníkov. Okay. A my sme to kritizovali od začiatku, je to taký umelý krok. Banky predsa sú medzi najväčšími plátcami dane z príjmov firiem, prispievajú do štátneho rozpočtu a hlavne poskytujú úvery, ktoré vláda chce, aby poskytovali. A vznikol teda tlak na to, aby bol ten bankový odvod zrušený. On bol aj z viacerých strán kritizovaný. Aj myslím, že snáď aj Európska komisia tam poukazovala na to, že má mať iný účel, na aký sú využívané tie prostriedky. Tu ťa, prepáč, na chvíľočku zastavím, kým prejdeme k tomu druhému kroku, že ako bol zrušený a teda ako ho znova zavádzame. Presne na margo tohto, že keď si tam spomenul, že pôvodný zámer bol, aby teda peniaze, ktoré sa získajú z tohto bankového odvodu, mali špeciálnu kategóriu, že pripravujeme sa na krízu v bankovom sektore. Ak správne chápem, tak to bol ten Miklošov návrh, ktorý by znamenal, že vláda nemôže použiť tieto peniaze ako dnes na obedy zadarmo, že to je úplne že extrém extrémov, ale to, akože je to možné dnes. Takže pôvodný návrh mal byť takýto a Ficová vláda to zaviedla, ale ináč s tým, že to využitie je akože kdekoľvek? No to v rozpočte máme dve také položky. Jedno sú výnosy z dražieb povoleniek a druhé bol práve ten bankový odvod. Oboje išli na nejaký špeciálny účet, ale vlastne sa z toho účtu nemíňali. A vďaka tomu, že tam ostávali, oni znižovali deficit. Sa to započítalo. Takže, takže vláda si mohla vymyslieť iné dávky, iné výdavky, a ako by ich kryla týmito príjmami. Fúha, takže reálne ich nemohla tým kryť, formálne do pomenovania, že deficit štátu nie je až taký vysoký. Áno. Takže vlastne fikcia. Áno, áno. OK, dobre. A teda naspäť krok, sme teda v momente, keď sa ten bankový odvod ruší, aby sme nadviazali tam, kde som ťa prerušila. Tak po dekáde Ficových vlád tá kritika bankového odvodu bola silná a viaceré kandidujúce strany aj vo svojich programoch hovorili o tom, že bankový odvod by mal byť zrušený. A keď vznikla nová vláda, tak sa to dostalo, myslím, aj do programového vyhlásenia vlády. A teda k tomu nakoniec aj došlo. Že... A asi k tomu prispel aj ten COVID, nie? Že... Nie, myslím, že s COVIDom to nesúviselo. Áno? Lebo... Nie, nie, nie. Okay, že, to, že takáto bola dohoda, že ten bankový odvod bude zrušený, ale k jeho rušeniu dochádzalo už v rozbehu COVIDovej pandémie.
keď vláda pochopila, že tá pandémia bude stať veľa peňazí, bude treba dane a ona sa mala vzdať tohto príjmu. A to už nechceli vtedy, že? A už pri tom rušení toho bankového odvodu bolo jasné, že politikom sa to vlastne nepáči a že to robia ako keby, nie že z donútenia, ale že tak už keď sme to sľúbili, tak to teda urobiť musíme. Sami si na seba urobili tú pascu, tou predvolebnou kampaňou, hej? A výsledok bol taký, že ako normálny stav by bol, že by bol zrušený a tie peniaze sa ináč majú vrátiť, lebo oni boli kumulované, ale nakoniec... Tam v tom balíku, ktorého sme sa nemohli dotýkať. Áno. Ale nakoniec ten balík mal byť použitý na nejaké dodatočné investície, on bol akoby viazaný, že banky museli použiť na ďalšie úverovanie. A vzniklo memorandum, v ktorom sa banky zaviazali nielen to, že budú viacej úverovať domácnosti a firmy, ale že budú aj nakupovať viacej štátnych dlhopisov a podporovať štátne organizácie vo financovaní. Áno. Takže štát sa ako nevzdal toho bankového odvodu úplne, ale ešte si vyžiadal nejaké dodatočné funkcie. A ak si to dobre pamätám, tak dokonca tam ešte bola nejaká taká klauzula, že banky uvažovali nad tým, že budú to riešiť nejakým súdnym konaním, že proste je to v rozpore s európskym právom a tak ďalej. A že aj toto sa zaviazali, že ak by sa aj zistilo, že naozaj to bolo v rozpore s nejakým právnym predpisom, takže si nebudú uplatňovať nárok na nejaké odškodné. Áno, takže akože z toho banky vychádzali, že dosť sa k tomu postavili tak akože ústretovo, že OK, len to už preboha zrušte a my zavrieme oči nad viacerými vecami, tak? Áno, áno. No a aj vieme, že od toho roku 2020 tie banky naozaj plnia všetky tieto svoje záväzky, dokonca nad rámec toho, čo si stanovili v tom memorande. A predsa, niekoľkonásobne. No, a predsa prichádzame do momentu, kedy poslanci Oľano prichádzajú s návrhom, bankový odvod ide späť. A to ako? Však to je úplne, že poprvé vulgárne porušenie tej dohody, ktorú majú. No a má to samozrejme veľa následkov, ktoré si prejdeme. Ja milujem tú vetu, myslím, že to je práve poslanec Vetra, ktorý povedal, že to memorandum uzavrela vláda a nie poslanci. Áno, neviem, či to nebol Kolár, ale to je jedno. No a... Absurdné, no. Vyjadruje to to, že viaceré veci. Prvá vec, dokonca aj do parlamentu už došlo, že na tak vysoké výdavky sa asi musia zvyšovať dane. No. Čo nás samozrejme neteší. A v parlamente sú si veľmi dobre vedomí, že vlastne nechceš zvyšovať žiadnu daň. Ako už sa zvyšila daň z alkoholu, ktorá nastupí teraz, myslím, 1. apríla, ale nechceš zvyšovať odvody, nechceš priame dane zvyšovať. Dane z nehnuteľnosti majú na starosti obce a vlastne každé zvýšenie daní je nepopulárne a zvyšovať DPH-čku tiež nechceš. Takže čo urobíš? Ako siahneš na peniaze a využiješ taký ten obecný narratív, banky sú zlí kapitalisti, ktorí zdierajú ľudí a im keď zoberieme peniaze, tak to ešte všetci občania pochvália. Áno. Takže... A presne, ale naozaj, že drvivá väčšina ľudí naprieč akože rôznymi spektrami tých spoločenských oblastí. Takže tá motivácia politikov je taká priamočiara, jednoduchá, netreba nad tým moc špekulovať. Akurát je fascinujúce, že nie sú ochotní pripustiť, že to má aj nejaké negatíva, ten bankový odvod. No, tak a na to sa teraz pozrime. Jednak bankári samotní vyčíslili už priamo hneď, že čo to bude znamenať. A to nehovoríme ešte o nejakých takých dlhodobejších následkoch a väzbách širších v ekonomike celej. Takže už len to úzke, priamy ten efekt, tak pripomeň tie čísla, prosím ťa, že to boli naozaj vysoké čísla, že čo to bude znamenať pre... My sme ešte nepovedali jednu zásadnú vec, že teraz sa vlastne už nebudeme baviť o bankovom odvode v tom pôvodnom znení, ktorý sa viazal na súvahu banky, ale budeme hovoriť o rozšírení subjektov, ktoré musia platiť odvod subjektov v regulovaných odvetviach. Takže nielen banky, ale aj niekto iný tam bude patriť? No nie, ten máme, tam už patria teraz poisťovne, tam patria vlastne všetky firmy, ktoré podnikajú v odvetviach, ktoré reguluje štát, tak už teraz to platia. To ináč v súbehu je v parlamente návrh, aby sa tento odvod radikálne zvýšil. Ten odvod zaviedla Ficová vláda tiež už pred nejakými, už neviem, či to bol 2014 alebo 15, ale je to odvod zo zisku, je to vlastne zvýšenie dane z príjmov pre firmy, ktoré sú v regulovaných odvetviach.
Dobre, regulované. Takže aj pre mňa, aj pre vyjasnenie máme tu bankový odvod, o ktorom hovoríme doteraz, samostatná vec. A potom odvod v regulovaných odvetviach, druhá kategória. Tam patrí napríklad čo, tie poisťovne a tak? Alebo kto tam patrí? Tam patria poisťovne, ten odvod niekedy platí Eustream, ale dopadá to aj na také nemocnica Svätej Alžbety platila ten odvod. Lebo? Mobilné spoločnosti, tam mobilní operátori platia tento odvod. Takže ten, komu štát vydáva licenciu a reguluje jeho podnikanie, tak oni musia, to je vlastne extra daň z príjmu v konečnom dôsledku. A to je dôležité, že ten, že ono to je nejaké malé percento, ale ten nový návrh spôsobí to, že je to akoby 12% dane z príjmov naviac. A my máme teraz daň z príjmov... Pre tých 20, regulovaných. Áno. Teraz máme štandardnú daň z príjmov je 21%. A ten odvod má byť zvýšený, tiež to navrhuje pán poslanec Vetrák, má byť zvýšený. Ten je tak, aktívny. Že to predstavuje 12% dodatočných. Zisku. Áno. Čo vlastne... Tak to ono, zaplatíš odvod z regulovaných subjektov a on ti klesne daňový základ a potom z toho zaplatíš 21. Ďalších. Takže nedá sa úplne spočítať 12 za 21, ono ano. To je, neviem, či to vychádza 27 alebo koľko, keď sa to spočíta. Ale jednoducho, toto už bol Matovičov plán pri tom prvom ohlásení reformy daňovej, že vyžmíka tie veľké firmy ešte viacej ako doteraz. Áno. S tým zvýšením tohto odvodu v regulovaných odvetviach malo prísť aj rozšírenie, že tam majú prísť aj sprostredkovateľia poistenia, majú tam byť aj obchodníci s cennými papiermi, leasingové firmy, o tom sme aj hovorili a to je veľmi zlý návrh. A dúfali sme, že to neprejde. A teraz ako čerešnička na torte ešte tohto... Ešte sám bankový odvod. ...sa majú pridať banky. Ale takže, nemajú byť súčasťou jedného balíka. To je akože ďalší návrh, kedy banky majú mať svoj samostatný odvod? Nie, nie. Banky budú zaradené v tej istej kategórii, ako sú poisťovne. Takže keď hovoríme teraz o tom bankovom odvode, tak to znamená, že návrh je taký, že aby aj banky a odvod pre banky sa zaradil pod tento odvod v regulovaných odvetviach a jedna časť sa bude týkať bank, tak? Nie, to bude jeden odvod v regulovaných odvetviach s jednou sadzbou, a ten sa bude sťahovať na poisťovne, na sprostredkovateľov poistenia, na mobilný operátor, aj na banky. OK, takže ten bude jeden pre všetkých. Áno. A máme tu dva návrhy len preto, že to predkladajú dvaja rôzni predkladatelia? Je to ten istý predkladateľ, ale jeden návrh bol v novembri a druhý prišiel teraz v januári. Takže dnes, keď sa tak vo veľkom hovorí aj v médiách o tom bankovom odvode, tak sa zdôrazňuje len táto časť toho návrhu, ktorý zasahuje aj ďalšie odvetvia. Áno, áno. OK, OK, dobre. Tak to sme si tak vyjasnili. No tak, začína to naberať grády naozaj. Vráťme sa k tomu vyčísleniu, odkiaľ sme začali, že teda bankári vyčíslili priamo, aký následok to bude mať pre nás občanov, že teda klesne možnosť získať úver. A povedz tie čísla, lebo to, tak, tie sú vysoké. Banka funguje takým spôsobom, že ona musí mať nejaký základný kapitál a proti tomu základnému kapitálu môže požičať nejaký objem peňazí. Kebyže to zjednoduším, proti 1 miliarde môže požičať 10 miliard. Áno. Ako náhle štát banke zoberie zo zisku peniaze, tak tá banka nebude zvyšovať svoj kapitál od tieto peniaze. A keď si štát zoberie od tej banky proste 200 miliónov eur, tak ona nebude môcť požičať 2 miliardy eur. Lebo jednoducho nebude mať tie peniaze v kapitále. Áno. Takže bavíme sa možno o 10 miliardách eur, ktoré z dlhodobého hľadiska tie banky nebudú môcť požičať. Takže klesne ich schopnosť požičiavať. Tak a na tie čísla, keď to premietneme, tak presne tí bankári hovoria o tom, že vyše 13 tisíc rodín ročne sa v dôsledku tohto nového bankového odvodu nemusí dostať k hypotéke. Čo už dnes popri širokých kontextoch od vojny cez energetickú krízu a tak ďalej, čo cítime všetci, už aj post-covidovo jednoducho hypotéky sú naozaj veľmi vysoké a je pre veľa ľudí problém na ne dosiahnuť už dnes. Nehovoriac o tom, že takýto efekt by ešte prišiel kvôli tomu bankovému odvodu. Takže naozaj veľmi veľa aktérov bije na poplach, že haló, toto bude robiť veľké problémy v bežných životoch.
A opäť, ešte ona nehovoríme tomu, o nejakých... Ona sa k tomu ešte dostane aj Európska centrálna banka, ktorá má vlastne na starosti aj zdravie bankového sektora, mm-hmm. pretože toto oslabuje zdravie slovenského bankového sektora. My, slovenskí politici, aj mnoho novinárov rado poukazuje na to, aký zisk mali banky, rekordný zisk 800 miliónov eur alebo podobne, ale ako si zabudajú sa pozrieť na to, že porovnávať zisk bank 10 rokov dozadu a teraz nedáva mm-hmm. celkom zmysel, pretože za tých 10 rokov, ako tie banky skutočne narastli, ako rastie ekonomika a ľudia si brali úvery. Aj hodnota jedného eura vtedy a dnes? Áno. Je výrazne nižšia a ako slovenský bankový sektor momentálne nie je nejak ohrozený, stojí na nejakých pevných nohách, ale zase v porovnaní so zahraničím to ani není ako premiant, kde by sme si povedali, že takto vyzerajú tie najzdravšie banky v Európe. Jasné. Takže ten bankový odvod oslabí banky a postavenie alebo silu bank a pochopiteľne konečným placom dane je vždycky spotrebiteľ a občan. Áno. Takže to budeme my, ktorí buď budeme platiť nedostupnosťou hypoték, alebo vyššími úrokmi, alebo vyššími poplatkami. Jasné, takže môže dôjsť, že priamo sama trebárs Európska centrálna banka, hej, sa vyjadrí aj k tomu, čo sa deje u nás. Tak ako sa vyjadrovala už aj predtým, že proste to zdravie bankového sektora tieto umelé odvody zhoršujú, tak si myslím, že a ten 12% navýšenie zdanenia zisku je ako výrazné. Dobre, tak je jasné, že tie dôsledky sú. Vedel by si ešte okrem tohto priameho, čo sme spomínali, hej, nedostupnosť hypoték, všeobecne zdravie bankového sektora, priblížiť na nejakých možno ešte pár veciach, že čo všetko to spôsobí, prečo je to zlé, takéto umelé obmedzovanie zisku, aké následky to má aj pri tom, že teda štát si povie, že on je ten, ktorý je predurčený tento zisk získať a nie ten, ktorý vlastne funguje v tom svojom sektore. Jednoducho popísať tú najväčšiu problematickosť a zákernosť alebo že zlý efekt, ktorý to bude mať. Ja myslím, že všetci podnikatelia sa teraz môžu obávať toho, že akým spôsobom sa rozšíri tento zákon o regulovaných subjektoch, pretože kto vlastne nie je regulovaný? Vlastne každý podnikateľ, ktorý zamestnáva, je regulovaný štátnym zákonníkom práce. Mm-hmm. To je taká trošku možno absurdné rozšírenie, ale v zásade... ale ak tu môže byť absurdný návrh na 500 eur za voľby, tak áno, už dnes by sa podľa mňa nikto nečudoval, keby niekto s tým prišiel s kamenou tvárou, že aj vy ste regulovaní. Ja dúfam, že tento podcast nebude počúvať poslanec Vetrák a nebude to brať ako inšpiráciu, že ten regulovaný tá odvod subjektov v regulovaných odvetviach sa dá rozšíriť akým spôsobom, ale jednoducho je to veľmi škodlivý prvok v ekonomike, ktorý väčšie investície, ale aj menšie investície, či už zahraničných, aj domácich investorov, bude posielať do zahraničia, kde... A je to obrovská neistota, nie? Že naozaj nemôžeš vedieť, čo ťa bude čakať, že nebudeš kedy, tu zostávať. Kedy na teba z hradného vršku ukážu prstom, že nám sa ten tvoj zisk už dá trošku veľký, tak... Dávaj podeliť sa s nami. Možno už je to trošku úled, ale ak si spomenul ten hradný vršok, tak úplne sa mi v hlave vynoril obraz Sauronovho oka, ako sa otáča a teraz ty si ešte akože v tom tieni. Ja myslím, dobre. Ja to nie je uletené. Bohužiaľ. No, mali sme na pláne dostať sa aj k tej druhej časti okolo Slovnaftu a dane z nadmerných ziskov. Zase v tomto, v tejto oblasti, ale dáme si to ako ďalší diel. Tomuto sme sa venovali viacej a ja som rada, že sme to rozobrali viac do detailov. Ale teda môžete sa tešiť na ďalší diel, v ktorom budeme pokračovať, aby sme vás v tomto jednom dieli nepresítili. Dúfame, že zostanete na nás naladení a ty, Radkis, takisto, že budeš naladený. Tak to sú veci, ktoré sú pre mňa vzrušujúce a veľmi rád sa podelím o svoje postrehy. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás alebo 2%. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime.
Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.